Čauky ľudia, vítam vás z ďalšieho videa a dneska si zahráme Simon Says. Určite asi túto hru všetci poznáte a ja ho nehrám prvýkrát, takže už môžete vidieť, že som na vyššom leveli. A vidím, že tu teraz spadajú hlavy z neba. Dobre. No a ak by ste nevedeli podstatu tejto hry, tak je to Simon Says. Simon Says, akože Simon povie, čo máme spraviť a my tú challenge musíme splniť. A ešte len round 3. Dobre, takže napájať sa zatiaľ nebudem, lebo tu je aj play, takže môžeme dať aj play, ale ja si počkám do konca kola. Zatiaľ by sme si mohli tuto zakojníky kúpiť voľaké emoty. Môže sa mi to načítať? Dobre, tak si asi nič nekúpime, lebo mi to nejde zmačknúť, ale môžeme zatiaľ sledovať. Vidím, že už je final round. A tu mám takéhoto cute petíka, ktorý je na leveli 5. Mám tu like collect. Počkaj, ja mám ešte games. Aha, tu mám jednu. A tak to hneď vedľa seba. Mám ešte efekty. Takto efekty. Ešte tu mám... Ja to neviem prečítať. Dobre, čo to je? Ešte som si... Aha, dobre. To sú akože vetičky, ktoré vydávam. A ešte toto. Dobre. Počkaj, čo? Ešte jedno mám? Áno, nevšimla som si toho. Dobre. Vidím, že hra sa začína za pol minúty. A vidím, že tu aj celkom veľa ľudí ako zvyčajne. Takže, aha, tu si to môžem pekne vyskákať, ale mne to nikdy nejde. Počkaj, schválne to stopnem, keď padnem. Počkaj, teraz idem touto cestou, vždycky som zvyknutá chodiť tou druhou, ale dneska mi to podozrivo ide. Podozrivé. A teraz by som padla rovno pred koncom. Som to zakrikla. Dobre, takže tu máme spísané hry. Joj, moja obľúbená Timestopper. Ja chcem Classic, ja nechcem Duo ani Teams. Dobre, takže vyhlasovali sme duo. No, ja idem určite, že do čiernej. Dobre, ja idem do čiernej. Dobre, v čiernej som aj zostala a začíname o 3, 2, 1. Dobre, takže round 1. Máme nájsť dvojice. Ja počkaj, máme nájsť to, čo není zviera. Skoro som klikla na toto. Čo je? Kde je? Čo je? Čo není jedlo? Toto není jedlo, ani toto ne. Čo ešte není? Toto určite... Počkaj, to čo je? Jaj. Nie športy. Dočkaj, to je gól. Dočkaj, toto není šport. Toto... Jupi, vyhrala som. Dobre, takže zatiaľ mi to ide. Zatiaľ som v tom dobrá. Takže tam máme spísanú aj tabulku. Máme chodiť, keď sa pozerá. Dobre. Počkaj, ja som si myslel, že sa pozerá. To zavádza to meno. Stop it. Stop it. Ja tam nedojdem. GG. Zatliskame. Dobre, sme na 2. mieste. Rúžoví sú na 1. Bombastiko. Ježiš, toto mám. No bože, to čo bude? 3. 1, 2, 3. 3, dobre, tak nič. Moc sa mi to nepodarilo. Ale, dobre, nie som najlepšia. Ale počkaj, som. Nie som, ja neviem. Mám stopnúť zase na 3. Dobre, ešte horšie. Dobre, 4,90. No to nie je moc hrozné, ale dobre. Celkom sa im teraz darilo. Bolo z nejakého dôvodu, vždycky keď točím, tak sa mi darí, ale keď netočím, tak všade padám a všetko. Ale stále máme 34 bodov, toto môžete vidieť. Ja som sa zmenila. Neschydiť pozitívne slova. Ešte čo je? Ja nevidím. Počkať. Nie. Ja takto budem na random behať proste. Počkaj. Dobre. Počkaj. Nie. Dobre. Yo sir, som winner. A počkaj, som sama? Áno, som sama. Bo niekedy môžu byť aj 6 ty kokos na 1. mieste. Ale stále mi to nestačí na to. Nie, on je final round. Nie, toto mi nemohlo padnúť. Pozeraj sa mu do očí. Kde sú? Stop it.
Tak. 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 Joj. Dobre, prehrali sme. GG. Dobre, ale sme druhý. To nevadí. GG. Dokopy sme vlastne mali 74 bodov a prvý mali 84. No, najľahšie sa mi to nevydarilo. No čo tu máme, aké games? Čo sa mi teraz podarilo, v čom vyhrať? Aha, v pozeraní do očí, bomba. Som ty kokos prekonala môj rekord. Môj rekord som prekonala. Jupi. Tu mám kreslá. Sadnem do toho kresielka. Dobre, sem si sadnem. To je najviac pohodlné. A počkaj, tuto mám napísané vlastne, aké budú... Aha, fast fashion. No, v tom bývam celkom dobrá, ale v tom predposlednom kole nebývam najlepšia. Počkaj, aký je mod? Classic mod, nie? Áno, počkaj, čo máme byť? Princezná, dobre. To je princezná alebo kráľovná? Tak, tu je toto a tu je ešte oblečenie bomba, mám to. Kto to ešte nemôže mať? Aha, tam typka alebo typek. Vyhrála som. No. Mali sme s typkou obidve 12 bodov a dali nás na prvé miesto. Keďže to bola remíza. To je určite oné. Ja som vedela, že to je oné nachytávka. Keď teraz kde je to? Jak môžem byť taká tupá? Môžem tam padnúť. Dobre. Som nevyhrála. Mala som 15 bodov v tomto kole. Táto typka je celkom dobrá v tom. No bože, toto zase bude. Tu máme pozrieť na zvieratá, ktoré on povie. Kde je líška? Tu je líška. Dobre. Žralok. Kde je žralok? Nie, to není žralok. Tu je žralok. Zebra je tu. Nie, to není zebra. Dobre, kôň. Dočkaj, kde je kôň? Tu je kôň. Ježiš. Ale som winner. Ja som si myslela, že tá lama, či čo to bolo. Bol kôň, ale potom som si všimla, že to má akú celkom huňatú srst na koňa. Dobre, bomba. Teraz idú tieto dvere, ktoré mi nikdy nejdú. Wow, a hneď som zle. Nie, nechte mi do tých dverí. Dobre. Sem. Nie. Sem. A sem. Dobre, plus 7 bodov. Dobre, tento typek to dal sám. A vidím, že už sme len 4, z toho jeden má 0 bodov. A ja som zatiaľ prvá, jupi, mám 34 bodov dokopy. Final round. Nie, toto nemám ráda. Musím si nájsť mojich klonov. Toto mi nikdy nejde. A ešte sa mi to aj seká. Sakra. Dobre, v tomto kole som nebola najlepšia. Typka má 8 bodov, ja len 4. Nie, ona ma prekonala o jeden jediný bod. Som druhá, tu som, vidíte. 38 bodov. Dobre, dáme si ešte jedno kolo a potom to asi ukončím. Takže 3 kola budú stačiť. Ak by ste samozrejme z tejto hry chceli voľakú sériu videí, že s Nelčou, bez Nelčí, alebo takto, že klasicky len také povedačky. Čo bude ako ďalšie kolo, dočkaj. Máme nájsť guličky, potom Laser Eyes a máme sa dotýkať zombíkov a ešte Firewalk. Takých, no, tuto to máte všetko napísané. Vidím, že hra sa už začala. Toto máme napísané zase. Dobre, zase si vyberáme mod, ale ja chcem klasik, ale ono bude 2 týmy, takže 2 týmy, budeme rozdelení na 2 týmy. A jasne, že chcem byť modrá. Ja chcem byť modrá, ja nechcem byť červená. Prosím, ja chcem byť... Jo. Dobre, som modrá. Raz v živote som bola červená. Raz. A ostatné som všetko bola modrá. Čo sa mi stalo? What? Where I am? Ľudia, mne sa nenačítalo. Ja to nevidím. Mne sa to nenačítalo. No tak táto typka je dobrá v tom. Mne sa nenačítala tá podložka. Tam majú byť takto 2 podložky. Máme porovnávať, kde sú chyby.
Počkaj, my už hráme. Ale jak mám vedieť, kde sú chyby, keď to nevidím? Jedno jediné som našla. Jedno. Jak som to mala vidieť? Sakra. Dobre, ideme hľadať guličky. A zistila som, že som v týme s Češkou. Čo sa mi stane raz za život, že sa stretnem s voľakým s rovnakým jazykom, s podobným jazykom. Ty si mi zobrala guličku. Ty ma očúvaj, ty červenej Jony. Karelap, či čosi. Dobre, ale vedieme, červení majú len 17 bodov. My máme koľko? Máme, neviem koľko. Dobre, takže ideme. Čuc, moje. Plus 10, jupi. A ja mám plus 11 bodov, lebo som sa dostala z nejakého dôvodu hore. Jupi, sme prví. Počkaj, sme prví. Skoro som sa zadrhla. Zombíci, no. Fuj to. Skoro som sa tam chytila. Nie, o to sa neopováš. Nie, nerob, prosím. Ja chcem žiť. Ona mi zobrala môj bod. Že sa nehambí, ona mi ho zobrala. Mám 8, vždycky poviem. Takže máme final round a to je firewalk. Sorry, je večer, takže hovoriť najlepšie neviem. Prosím, ja to chcem vyhrať. Wow, nevyhrala som to. Dobre, plus 7, bomba. Dobre, tu rovno zoskočím dole. Plus 7 bodov. Dobre, 94, final round, vyhrali sme prvé miesto. Jupi. Čo? Čo nás s tými jupi? Že tramtarara. Po dlhej dobe som vyhrala prvé miesto. Takže toto bolo všetko z dnešného videa. Majte sa pekne a ak by ste chceli z tohto sériu alebo voľakej súťaž... Čo? Neviem, proste ak by ste chceli z tejto hry voľakú sériu, tak mi určite napíšte do komentárov. Majte sa pekne a goodbye, good night.